Centrum neziskových organizácií v Dubnici nad Váhom slúži na stretávanie sa rôznych komunít. Dnes ako každý rok sa stretávame na oktobrovej schôdzi pri príležitosti mesiaca úcty k starším. Schôdzu máme takú slávnostnejšiu aj s programom. Dnes sme pozvali žiakov základnej umeleckej školy a prizývame aj pána primátora. Som veľmi rada, že si našiel čas a že medzi nás prišiel. Nás je 130 členov, teraz momentálne je nás tu do 90, kapacita je 100 ľudí, takže nás je tak akurát, ale radi privítame aj nových členov medzi nami, keď prídu. Ja som naozaj rád, že som dostal pozvánku na tohto ročnú členskú schôdzu a práve v mesiaci október, ktorý je zároveň aj mesiacom úcty k starším, takže zaželal som im veľa, veľa úcty nielen počas oktobrového mesiaca, ale naozaj aj počas celého roka, pretože si to zaslúžia a veľa pre nás urobili, pre mladšie ročníky a spoločnosť ako takú, a položili jej základy, bez nich by sme neboli na svete, neexistovali. Ja som im povedal, najlepšie vedia, koľko si museli odriekať kvôli deťom, kvôli vnúčatám, majú nezastupiteľnú rolu. Dnes babky a detkovia aj v mladých rodinách. Ja si takisto neviem predstaviť ten život bez práve tejto pomoci a s našim maloletým synom, takže ja som naozaj veľmi rád a som im za to vďačný, za všetko, čo pre nás urobili a tú úctu si skutočne zaslúžia prejavovať každý jeden deň. A treba sa pri tom pozdrave na nich naozaj aj usmiať, také tie veci, že pustíme niekoho sadnúť v dopravnom prostriedku alebo niekde v zdravotnom stredisku, sa ako keby pomaličky vytrácajú. Treba si to pripomínať, lebo je to veľmi dôležité pre nás ako pre spoločnosť zachovávať si takéto veci. Všetko sú to prejavom úcty k tým starším generáciám za to, čo pre nás urobili. Takže im prajem, aby sa s takýmto niečím stretávali čo najčastejšie. No a samozrejme veľa, veľa zdravia, aby si mohli užiť tie pekné dni so svojimi rodinnými príslušníkmi a známymi, ktorých majú radi a ktorí majú radi zase ich. A aj kvôli tomu tu je Centrum neziskových organizácií v našom meste, kde takéto komunity podporujeme, kde sa pravidelne stretávajú a ja mám z toho veľkú radosť, že tu jeseň života môžu tráviť takto pestrofarebne. Čo všetko robíte počas roka? Pretože tu máme ľudí s rôznymi záujmami, tak sa snažíme vyjsť ústrety všetkým. Tento rok veľmi obľúbené boli kúpeľné pobyty. Boli sme trikrát v kúpeloch, dvakrát v Piešťanoch, raz sme boli v Lúčkach. Ďalej robíme také akcie ešte kultúrneho charakteru. Navštevujeme kina nielen v našom meste, ale chodíme do Trnavy, do Bratislavy, do Žiliny. A aby sme nezabudli ani na šport a hýbať sa, máme tu vonku petangové ihrisko. Zúčastňujeme sa aj športových hier jednoty dôchodcov na Slovensku. Teraz sme boli na okresných, získali sme 7 medailí a dvaja naši účastníci, členovia, boli nominovaní aj na krajské hry a doniesli tiež odtiaľ 3 medaily. Najväčší benefit z toho všetkého, čo tu je, ľudia sa veľmi tešia, pretože sa stretnú s priateľmi, porozprávajú sa pri kávičke, pri pohostení. Dnes sme zavolali aj DJ-a staršieho, ale bude nám aj hrať. Takže kto chce, môže aj tancovať, aj počúvať. A verím, že to bude mať tak ako každý rok, že budú všetci spokojní. Do konca roka ešte budeme mať mikulášske posedenie aj s darčekami. A ešte máme jednu akciu 9. mája a 11. mája. Staráme sa o hroby padlých vojakov v 1. a 2. svetovej vojne. A teraz 11. novembra budeme mať tiež pietnú spomienku so žiakmi základných škôl, s predstaviteľmi mesta. Stretávame sa aj na turistických akciách. Prihlásili sa dosť našich členov na kurz Digitálny senior.
ktorý sa už pomaličky rozbieha, je to aj dosť publikované. Je to asi dvojtýždňový kurz, kde účastníci, tí, čo budú úspešní, dostanú aj tablet. A propagujeme napríklad ideálnu domácu asistentku, kde je to akcia z Trenčianskeho samosprávneho kraja. Ja osobne to mám doma. Takže si to pochvaľujem a pomáhame si. Minulý rok som ja osobne absolvovala aj kurzy Národnej banky Slovenskej, čo sa týka finančných zručností seniorov. Mali sme tu pozvaného aj nového náčelníka mestskej polície v Dubnici nad Váhom, ktorý nám ešte raz opakoval, a to nezaškodí zopakovať také staré známe finty niektorých ľudí, ktorí aj na takýchto starších ľuďoch skúšajú svoje nekalé praktiky. Keď príde k nám nový člen, vyplní dotazník, kde sa ho pýtame, aké aktivity by chcel absolvovať, a potom podľa toho aj vyberáme akcie. Radi pomáhame aj mestu. Pani podpredsednička Backová je... Aj viacerí členovia spievajú vo Vršaci, v Seniore. Pani Backová zase vyšíva a zúčastňujú sa aj naši členovia na akciách, ktoré poriada mesto, múzeum. Teraz, keď budú trhy vianočné, máme tam svoj stánok. Takže snažíme sa za to, že nám mesto poskytuje takéto pekné priestory, kde sa môžeme stretávať. Aj ozaj nám vychádza v ústrety. Takže tieto aktivity v meste a pestujeme aj takú hrdosť našich seniorov aj na mesto, aby to nebolo len tak, že z jednej strany sa dostáva, ale aj my sa snažíme pomáhať.